Vianoce. Čas pokoja, uzatvárania fiškálneho roka a firemných secretsantov. Až 79% zamestnancov nerado vyberá darčeky kolegom. Nájsť niečo personalizovanejšie ako pero s menom do pár eur je ťažký tesk. Aktiv24 má presne takýto produkt. Šablóny, s ktorými vytvoríte custom webku pre kolegu za pár korún na pár klikov. Tak sme spustili social media kampaň Daruj web.cz, zabalenú do obľúbených memečiek z pracovného prostredia. Na výběr dárků jsem tak trochu expert. Netrap dárky kolegy ani sebe. Na darujweb.cz naklikáš webovku s koncovkou CZ na míru. .cz, dobrá doména. Náš fiktívny office sa stal generátorom tých najtrápnejších situácií zo Secretsantu. Jediná na prvú nevinná tímová fotka v sebe totiž schovávala nekonečný meme materiál ako stvorený na sociálne siete. Tahle kravata byl dárek od Libuše z účetního. Fajn holka, proto nechápu, jak mi mohla koupit něco tak ohyzného. Vypadám snad jako ředitel cirkusu? Netrap dárky kolegy ani sebe. Na darujweb.cz naklikáš originální webovku s koncovkou CZ na míru pro kohokoliv. .cz, dobrá doména. Hovoriace memečká bavili, zasiahli 1 300 000 ľudí a videá dopozeralo dokonca až 74% z nich. Ukázalo sa, že naši ofisoví kolegovia so Secretsantom naozaj potrebovali helfnúť a na web darujweb.cz klikali jedna radosť. Až tak, že náš cieľ prekonali o 53%.